Dobrý deň, ja sa volám Marcela Fuknová, som redaktorka jojzdravie.sk a toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví. Január je pre mnohých ľudí obdobím, kedy sa snažia schudnúť kilá získané vianočným jedením. Nie je to však také jednoduché, pretože ani naše telo nie je jednoduché a o tom sa dnes budeme rozprávať s pánom docentom Milanom Sedliakom, ktorý pracuje ako vedecký pracovník na Fakulte telesnej výchovy a športu Univerzity Komenského. Dobrý deň, pán docent. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. No, diety, to je taká večná téma, sa dá povedať. Väčšina ľudí, keď sa snažia schudnúť, tak si povedia, dobre, tak ako vysadím teraz sacharidy, nebudem jesť pečivo, nebudem jesť cestoviny, prípadne nebudem večerať, uvidíme, ako dlho mi to vydrží. Funguje vôbec nejaká dieta, pán docent? Funguje vôbec niečo z tohto? Začneme s tým, že to slovo dieta je tak spojené s tým schudnutím a v podstate dieta je... Spôsob každý máme to. Presne, každý máme nejakú vlastnú dietu, to je to, čo jeme. A samozrejme, že diety fungujú, všelijaké diety fungujú. Aj tie také, že kapustová dieta, dáte si len kapustu, budete kyslú jesť, alebo len ovocie. Problém je, že to funguje väčšinou krátkodobo a druhý problém je, čo to robí s nami. Že väčšina týchto diet nie je z dlhodobého hľadiska dobrá. To je prvý zdravotne. A druhý bod je, že nie je udržateľná. Čiže... Dietu, ktorú by sme si mali nájsť, je taká, že keď s ňou začneme, tak sa sami seba máme spýtať, som schopný takto sa stravovať 5 rokov, 10 rokov. Ak je odpoveď, že áno, toto mi úplne vyhovuje, tak potom to je tá dieta, ktorá je pre nás správna. To je tá správna cesta, to potom to jedenie tej kapusty asi naozaj nebude. Ľudia možno často začínajú od toho, že sa zamýšľajú nad tým, že ako často mám napríklad jesť. Je napríklad dobrý nápad, sú ľudia, ktorí majú naozaj problém jesť ráno. Že ťažko povedať, že prečo, ja medzi nich nepatrím napríklad, ale môj syn áno, že sa zobudí a má skutočne problém niečo zjesť. Sú tie raňajky také dôležité, možno z toho energetického hľadiska, z hľadiska naštartovania metabolizmu, alebo ich možno vynechať? Ako to je? Veda sa nie celkom zhoduje. Sú pekné štúdie na pomerne veľa ľuďoch, kde chudli a jedna skupinka jedla tie raňajky, pri tom chudnutí druhá nejedla. Neviem, či si skúsite tipnúť, aký bol výsledok, či tam bol nejaký rozdiel medzi nimi. Podľa mňa nie. V tejto štúdii nebol. Ale tá veda ide dopredu a ukazuje sa, že raňajky by sme mali nejakým spôsobom jesť. Ale je veľká pravda, že to telo ráno cíti menší pocit hladu a je to prirodzené, lebo napríklad takzvaný, alebo je to hormón, ktorý sa volá grelín, ktorý nám signalizuje, že sme hladní, tak on je ráno, máme ho menej. A večer ho máme viac. Preto nám večer chutí viac. A dokonca aj keď sa najeme, tak ten hormón je stále večer ako keby vyšší než ráno, to znamená, že aj keď sa najeme, stále máme večer. Máme pocit, že ešte by sme si niečo dali. Mm-hmm. Ale ja tvrdím, keďže som aj z Fakulty telesnej výchovy a športu, že všetko je trénovateľné a aj toto je trénovateľné. Takže sa človek v podstate môže naučiť raňajkovať. Majú tie raňajky nejaké správne zloženie? Alebo si každý môže dať? Lebo Francúzi napríklad, ktorí sú štíhli, tí bežne raňajkujú sladké veci. Keď som tam 3 mesiace bola, tak som mala chuť si omlatiť hlavu o stenu už 3. mesiac, lebo proste mne to absolútne nechutilo a oni skutočne raňajkujú croissant alebo raňajkujú nejakú briošku s džemom a v podstate kávu a tým to hasne a pritom sú štíhli a večere majú naozaj Oni zase skutočne jedia veľa. Paradoxne to, že jedia to sladké, nie je proti tomu, čo súčasná veda tvrdí, lebo my vieme, že ráno sa nám lepšie, ako sa nazýva, že spalujú, tak tie sacharidy, cukry sa lepšie využívajú ráno a do obedu, kdežto ku koncu dňa sa telo vie lepšie využívať tuky. Čiže aj my, keď robíme s klientami, tak to robíme tak, že väčšinou tie sacharidy, napríklad pečivo, prílohy, zemiaky, ryža, sa v priebehu dňa znižujú to množstvo. Neznamená to, že večer sa už nejedia žiadne sacharidy, ale to množstvo sa znižuje. Len problém s tými croissantmi je taký, že tam je veľmi, veľmi málo napríklad bielkovín. Čo pre fyzicky aktívnych ľudí, aj pre v podstate normálnych ľudí po tej noci, je potrebné zjesť aj nejaké množstvo napríklad bielkovín a samozrejme aj tukov. Preto by to nemali byť len tie croissanty. Čiže malo by to byť aj niečo, čo tie bielkoviny obsahuje v nejakom zvýšenom množstve.
od raňajok teda človek pokračuje tým dňom. 3 jedlá denne, 5 jedál denne, je vždy, keď je človek hladný, nie je vôbec a je raz denne, ako pán docent? Opäť nie je jednoznačný nejaké odporúčanie. Za mňa by to mali byť aspoň 3 jedlá denne. A u tých, ktorí sú fyzicky aktívni, možno deti, dospievajúci, kľudne aj 5 jedál denne, že tam máme tie 3 hlavné raňajky, obed, večera, máme 10. olovrant. Dokonca u niektorých športovcov mladých, ktorí naozaj ešte možno aj rastú a veľa trénujú, tam sa používa dokonca aj druhá večera. To znamená, že možno jednu majú o 6, druhú majú ešte o 8, takú menšiu. Takže nie je tam niekde medzi tými 3 až 6 pre väčšinu ľudí bude optimálne. Len vravím, znova nie je to úplne nejaký jednoznačne dané. Čo by si mali dať pozor sú seniory. Uh-huh. Tam je práve, že problém, ak jedia príliš často a malé porcie jedal. Lebo prečo? Ľudské telo tým, že stárne, sa stáva menej citlivé na rôzne veci a okrem iného sa stáva napríklad menej citlivé na niektoré aminokyseliny, to sú vlastne stavebné látky tých bielkovín, ktoré tvoria naše telo, či to kosti, svalia a tak ďalej. No a keď ten senior zje, povedzme, že len trošku a za 2 hodinky zase len trošku, tie procesy obnovy svalu sa nedokážu naštartovať tak efektívne ako u mladého. Mladému stačí v vozovkách menej v jednej dávke a tie procesy bežia pekne. Kdežto senior potrebuje zjesť naozaj, by som povedal, štandardnú porciu, napríklad 100 gramov mesa, hej, alebo povedzme 80-90 gramov mozzarelli z nejakého syra, aby tie procesy bežali naplno. Aby to telo si vlastne uvedomilo, že tam niečo prišlo a spustilo to. Tak, a, uh-huh. Lebo seniori trpia napríklad na tzv. Sarkopéniu. Aj to je druhá uh-huh. vec, ale strácajú svalovú hmotu tým, že sú menej aktívni a tým, že aj menej jedia. Čiže aj to jedlo je stimul na udržanie svalovej hmoty a práve tí seniori majú tendenciu jesť menej a poznám to z vlastnej rodiny. Moja mama, že na večer si dám už len rožok, ale to uh-huh. v tom rožku... Tam toho veľa nie je. A skutočne oni, keď majú problém s tým, aby si tú svalovú hmotu udržali, lebo ono to naozaj prirodzene s vekom klesá. Čiže pre nich sú vhodnejšie tie 3 jedla denne, tam to má zmysel väčšie jedla. Tak. 3 také väčšie jedla, by som povedal, komplexnejšie. Nemusí to byť samozrejme meso, môže to byť aj strukoviny, ak im nerobia zle. Len aby to bolo, tá porcia bola taká štandardná. Lebo keď budú jesť menej, majú pocit, že však aspoň nepriberiem, len aj ten žalúdok si zvykne na menšie porcie jedla. Znova to je tá trénovanosť toho nášho tela. A potom nebudú mať chuť jesť viac, ale jesť to viac. Je o tom, že by to mali dodržiavať a jesť v podstate. Čiže práve kvôli svojmu zdraviu a kvôli tej svalovej hmote. Tak to je zaujímavá informácia. Hovorí sa, že je jedno, či zjem rožok 10.02 večer, alebo ho zjem 21.58, že rožok je rožok, kalórie sú kalórie. Ja viem, že tieto minútové rozdiely nie. Ale je naozaj rozdiel, či človek zje niečo skôr, alebo teda a večer už nie je. Má zmysel vôbec toto, čomu sa hovorí, že jesť iba v nejakom okne počas dňa, to je teraz tento intermittent fasting, je to taká pomerne preferovaná metóda a vedci sa dosť teda rozporujú, že či to má zmysel, nemá zmysel. Ako je to podľa vás, pán docent? My sme denné tvory, čiže určite by sme nemali jesť v noci. Ak budete chudnúť a budete mať obrovský deficit kalórií, tak schudnete a to je jedno, kedy budete jesť, ale to nie je zdravé. Ak sa bavíme, že to zdravé chudnutie, tak naozaj súčasná veda a tzv. Že chronobiológia, jej čas, tzv. Chronovýživa sa zaoberá tým, že či je lepšie jesť. Čiže chrono je čas. Chrono je čas, tým. Áno. Čiže to je proste časovanie aktivít pre nás v optimálnom nejakom okne dňa, lebo my naozaj máme, každá bunka má také vnútorné hodinky molekulárne, ktoré si bežia a zdraví sme vtedy, keď robíme veci v správnom čase. To znamená, keď spíme v noci a sme aktívni cez deň, to je optimálne. Ale aj ten deň, viete, že iné o 8 ráno niečo robiť, o 8 večer niečo robiť a zistilo sa, že napríklad to populárne, tento intermittent fasting alebo to časovo obmedzené jedenie. Tá idea je väčšinou taká v dnešnej dobe a vrátim sa k tým raňajkám, že napríklad v 70. rokoch len jeden človek z 10 v Amerike vynechával raňajky. Už pred 20 rokmi to boli 2 z 10. A to je vlastne kultúra, to je ako žijeme, že začíname skoro, zobudíme sa, nemáme čas, musíme sa takto pekne nalíčiť a tak ďalej.
Ale v podstate to nie je pre nás prirodzené. Čiže väčšinou tí ľudia to robia tak, že raňajky vynechajú a začnú jesť od obeda do večera. A večer už odmením sa za to, že som bol úspešný v práci, ale aj keď som nebol úspešný, tak sa proste najem, lebo tým niečo zajem. Lebo už je konečne to voľno, tak. V podstate človek sa uvoľní. A psychologicky máme pocit, že je to super. Ale čoraz viac článkov, aj teraz bol nedávno vyšiel taká prehľadová veľká štúdia, že ukazuje, že to nie je optimálne, že my by sme to mali naopak posunúť a začať tými raňajkami a skončiť tak podvečer. A to je ten optimálny čas. Naozaj okolo obeda je naše telo najviac pripravené na to, aby tie kalórie, ktoré prijalo, nezabudovávalo do tých tukových vankúšov, keď to tak poviem. Čím viac to tlačíme do večera, tak tým viac z tých kalórií, keď to tak znova veľmi skreslím, sa zabuduje do toho tuku. A dokonca v tej štúdii povedali, že taká hranica večer je 20. hodina. Že už potom by sme nemali jesť. To znamená, že je to naozaj tak, že prečo si to telo vlastne večer povie, že toto ja už nespotrebujem, nemám na to kapacitu, tak si to uložím. Je to tak? Áno, procesy, ktoré bežia, to sú obrovské množstvo rôznych reakcií v tele metabolických a jednoducho už po obede, nejak okolo 6:00, sa nám začína vylučovať napríklad melatonín. Mnoho ľudí ho užíva kvôli spánku, je to naozaj, sa mu hovorí, aj hormón spánku, on má viac funkcií, dokonca nás chráni pred rakovinou a tak ďalej. A je teda prirodzené, že už podvečer sa začína telo pripravovať dopredu na ten spánok, stúpa ten melatonín. No lenže spánok znamená obnovu a telo nechce v spánku tráviť. Čiže ono postupne ako keby vypína aj ten metabolizmus, keď to tak poviem. A toto je ten princíp, že keď budeme jesť o 9, o 10, to telo je už v podstate dávno nastavené na to, že idem spať a idem regenerovať. A my do toho zrazu dávame potravu a to telo musí s tým robiť. Preto... Čiže my v reštaurácii, ktorá už je zamknutá, chceme zase horák zažínať a chceme variť. Tak. Takže to by sa nemalo. Čiže je to tiež zaujímavé. Ľudia, mnohí skúšajú napríklad aj to, je to bežné, časté, v minulosti to bolo veľmi populárne, jesť čo najmenej sacharidov. Zase náš mozog funguje na cukor, on nefunguje inak. A táto dieta má aj rôzne kadejaké naozaj úskalia. Ketogénna dieta je dosť zaťažujúca na organizmus. Nie je to asi také jednoduché. Odporúčali by ste človeku skúsiť to? Ketogénna dieta vznikla ako podporná liečba pri epilepsiách. Tam sa zistilo, že naozaj, keď napríklad tie deti jedia málo sacharidov, že množstvo tých atakov je nižšie. A ketogénna dieta znamená naozaj, že denne ľudia jedia niekde medzi 20 až 50 gramov sacharidov za celých 24 hodín. Ale my z fyziológie vieme, že len náš mozog denne spotrebuje viac ako 100 gramov. To znamená, že zrazu mozog je v deficite a on nejakým spôsobom si to musí vynahradiť. Preto tam do toho vstupujú tie keto častice a tak ďalej. Ale nie je to úplne prirodzené. Samozrejme, má to niektoré benefity, len z pohľadu mňa ako človeka, ktorý rieši aj pohybovú aktivitu, tá ketogénna dieta jednak málo ľudí na nej vydrží dlhodobo, lebo je obmedzujúca potravinovo. Že musíme vynechávať ovocie, musíme vynechávať všetko, čo obsahuje sacharidy, prílohy a tak ďalej. A aj tie zdravotné benefity po 6 mesiacoch tam sú, ale po 12 mesiacoch sa to stráca. Jednoducho, keď porovnáme rôzne typy diét, po 12 mesiacoch vidíme v podstate, že nevidíme rozdiely medzi nimi. Všetky môžu byť rovnako účinné. A ja moc osobne nemám rád také diety, kde niečo idem do extrému, niečo osekávam do extrému. Či sú to napríklad tie sacharidy, alebo aj extrémne málo tukov, alebo aj extrémne málo bielkovín. Dobre, keď je diagnóza, že ja neviem, problémy s obličkami, ja musím mať nízko... Ty musí mať nízko, samozrejme, je to niečo iné. Uh-huh. Ale z toho dlhodobého udržania je to veľký problém, lebo nás to obmedzuje. Čiže nie je to také jednoduché. Existujú potraviny, ktoré vedia napríklad to chudnutie urýchliť, to by sa ľuďom páčilo, keby si dali nejaký gummy juice a proste pomohlo by to. Alebo v také, ktoré by napríklad človek, keď sa snaží redukovať tú hmotnosť, vôbec jesť nemal. Sú vôbec také jedlá, sú také potraviny? Väčšinou ja robím to tak s tými ľuďmi, že nesnažím sa im príliš meniť
to, čo jedia, ak sú tam naozaj také, že každý deň vypije 1,5 litra sladeného nápoja a je vyprážané, tak dobre, to už je za hranicou. Ideme to redukovať. Ale ani ten vyprážaný rezeň raz za čas neurobí galibu, keď je to, ja neviem, keby to bolo hneď aj jedenkrát do týždňa a ten zvyšok je naozaj dostatok všetkého takého, ako má, vlákniny, ovocia, zeleniny a tak ďalej, tak ďalej. Takže nevidím problém. Zázračné potraviny na chudnutie bohužiaľ neexistujú. Fajčiari vedia, že keď prestanú fajčiť, trošku priberú. Je to preto, lebo naozaj niektoré stimulanty nám zrýchľujú metabolizmus. Len problém je tými stimulantami, že napríklad keď to užijeme po obede, vieme, že kofeín napríklad ovplyvňuje ten melatonín, tým pádom ten spánok bude menej kvalitný a tak ďalej. Som dokonca minulo počul, jeden pán hovoril, že 70 gramov je preso, keď si ho dá človek ráno, tak ono ešte o 6. večer má tú hladinu. U niekoho môže, pretože niektorí ľudia geneticky sú ako keby zlí, zle spracovávajú alebo pomalšie spracovávajú kofeín. A ja mám rád kávu, ale tiež pijem len bez kofeínov, lebo mi to vyslovene nerobí dobre. Sú ľudia, ktorí to spracujú o mnoho rýchlejšie. Čiže pre mňa tá káva, keď niekto chce, ja vravím, že po obede už nie. Lebo to zasahuje do toho, že sa pripravuje na ten spánok a naozaj ten spánok je potom menej kvalitný. A čo ľudia nevedia často, že práve spánok je čas, kedy telo efektívne spaluje tuky. Lebo vtedy sa napríklad vylúči rastový hormón, ktorý je, užívajú ho bežne ako doping. No, bežne. Užívajú ho niektorí športovci, ktorí chcú chudnúť ako podporu na jednak regeneráciu, ale aj na chudnutie. Takže ten rastový hormón sa vylučuje v noci a my chudneme v noci. Preto. A dá sa to, pán docen, nejako podporiť bez dopingu teda, že by sa ten rastový hormón vylučoval viac? Môže človek preto niečo urobiť, aby v noci to telo tie tuky spalovalo lepšie? Kvalitný spánok. Kvalitný spánok. A znova, toto je to časovanie, že nestačí spať povedzme 9 hodín, že keď si láhnem o 3. Som asi nedokázala ja napríklad. V noci a si ľudia často myslia, že budem spať dlho a dospím, to nie. To gro toho rastového hormónu sa vylučuje v prvej časti noci. Povedzme, že ideálne preto je zaspať pred polnocou. A mať tu tie prvé 3-4 hodiny hlbok, tak, aby som sa nebudil, aby to bolo naozaj kvalitné, aby som mal tie hlboké fázy spánku. A vtedy to prebieha. Čiže to je ten čas, keď sa v spánku chudne. Čiže je možné napríklad aj to, že ľudia, ktorí horšie spia, priberajú práve preto, lebo zle spia? Že to telo si nevie tie tuky tak efektívne spaľovať? Vieme, že s odopieraním spánku sa mučilo. Bohužiaľ si sa aj dodnes mučí, že vám zapínajú mamičky svetlo. Mamičky po pôrode sa tým mučia. To je také, áno. Bohužiaľ. A niektorí oteckovia, ktorí sú ochotní to trpieť. Ale je to naozaj veľmi neprirodzené a veľmi to kazí všetko od imunity cez... Vieme, že kto má nekvalitný spánok, má tendenciu mať viac tuku. Takže toto na to už je kopu dôkazov. Takže naozaj ten nekvalitný spánok spôsobuje príberanie. Čo sa týka príjmu tekutín, ako to je? Pomáhajú tekutiny pri chudnutí, alebo je to jedno? Nejaký nadmerný príjem nemá význam. Práve, že naopak často ľudia, ktorí sú naozaj obezní, sú dosť, tak by som povedal, sa im hovorí, že aj zaliatí vodou. A preto tie prvé týždne, keď rapidne chudnú, často strácajú veľa vody. Takže tam len treba dodržať ten štandardný pitný režim a malo by to byť týmto proste vybavené. Netreba nejak sa teraz prelievať vodou, že idem tie toxické látky vyplovať. Naše telo má veľmi dobré mechanizmy na to, aby pri aj štandardnom príjme vody proste to spracovalo tak, ako to má spracovať. Áno, detoxy neexistujú, nefungujú jedine u ľudí závislých na heroíne, ako som počula. Mnohí ľudia by aj radi schudli, aj sú možno ochotní niečo s tou stravou urobiť, ale majú problém s tým, že by sa mali pohnúť. Že teda akože ja budem držať dietu, ale teda nechcete odo mňa, aby som sa veľmi hýbal. Dá sa to vôbec? Dá sa schudnúť aj bez toho, aby sa človek hýbal? A dá sa zdravo schudnúť bez toho, aby sa človek hýbal? Prvá časť odpovede je, že dá sa schudnúť. Ale znova máme dôkazy, že to chudnutie len dietou bez pohybu je menej účinné, kratšie trvá a boli na to pekné štúdie, keď napríklad porovnávali ženy, ktoré chudli v našom veku a tie, ktoré len dietovali, tak schudli za pol roka nejakých do 7 kg. Ale polovica z toho bola svalová hmota. Čiže z tohto pohľadu to nie je zdravé chudnutie.
A naozaj mali zabezpečenú akože kvalitnú dietu. To nebolo, že teraz jedli, mali tú kapustovú, mali aj dostatok bielkovín, aby napriek tomu sa to nepodarilo a boli v tom deficite kalorickom a odchádzal nielen tuk, ale odchádzal aj sval. Až keď tam tie ženy začali do toho cvičiť, tak schudli ešte viac, samozrejme, ale potrebovali mať aspoň dvakrát do týždňa niečo, čo je trošku, by som povedal, že niečo ako silový tréning tak, ktorý buduje svalovú hmotu. Tak, a vtedy sa zabránilo strate tej svalovej hmoty. Čiže tie ženy nenabrali svalovú hmotu napriek tomu silovému tréningu, len si dokázali udržať to, čo majú. A boli tam tretia skupinka, také, čo dietovali a kráčali každý deň 10 000 krokov. Schudli samozrejme viac ako tie, čo len dietovali, ale aj tie strácali svalovú hmotu. Čiže tá samotná napríklad taká, že budem len chodiť, ono to nedokáže zabrániť strate svalovej hmoty. Čiže tú svalovú hmotu by si mal človek udržať, ale v otázke je, že aj prečo? Ono svaly samotné spaľujú, je to tak? No, sval je v podstate najväčší orgán nášho tela, čo sa týka množstva. Je veľmi dôležitý pre reguláciu glukózy. Čiže vraví sa cukrovka, áno, máš problém, buď nemáš inzulín, alebo telo je necitlivé. No čo je necitlivé v tom tele? Ten sval. Lebo tam sa najviac tej glukózy dokáže dať. A čo je krásne na pohybe, že keď cvičíme, tak my nepotrebujeme inzulín. Keď cvičíme, tak ten sval dokáže prijať glukózu tak, že nepotrebuje inzulín, lebo tá samotná fyzická aktivita to spustí. A toto je to krásne. To znamená, že napríklad aj pre cukrovkárov je veľmi dôležité sa hýbať, pretože to podporuje v podstate odburávanie cukru z krvi. Presne tak. My a napríklad aj v spolupráci s profesorkou Ukropcovou na biomedicínskom centre sme mali viacero štúdií, kde v podstate trénovali sme napríklad so seniormi. Oni prišli, sa otestovali a zrazu sme zistili, že majú už prediabetes, že mali mierne zvýšený glukózu rannú a tak ďalej. A stačilo, že cvičili 3 mesiace a stali sa z nich z tohto pohľadu zdraví ľudia. Žiadne lieky nepotrebovali a podobne. Čiže hlavne v tých prvých fázach tej dvojky toho získaného diabetu to cvičenie je ja dovolím tvrdiť, že rovnocenné akékoľvek medikácii. Dokonca ešte účinnejšie, lebo má širokospektrálnejší dopad nielen na metabolizmus glukózy, ale na v podstate na nervový systém, na hormonálny systém a tak ďalej. A dá sa možno aj povedať, že ako cvičiť? Lebo si človek povie, dobre, tak akože fitness centra sú plné nadšencov v januári, ktorí vo februári odchádzajú, ale cvičiť? Aké dávky toho cvičenia, akých druhov? Ako existuje nejaký optimálny koncept? No, ja som taký odchovanec silového tréningu, jednak aj tu v Bratislave, profesor Kampmüller, profesor Hamar, to sú takí zástancovia silového, jednak bol som v tom Fínsku, kde profesor Häkkinen, ktorý je veľmi známy propagátor silového tréningu, a ja profesor Kremer z Ameriky. Ale čo my dnes používame, je kombinovaný tréning, to znamená, povedzme, dvakrát do týždňa niečo, kde potrebujem zapojiť viac svalovej hmoty. Lebo pri tej chôdzi naozaj nezapájam všetky svalové bunky. Na to potrebujem ísť napríklad do strmého kopca alebo po schodoch s nákupom. A to už je svojím spôsobom taký aplikovaný silový tréning. Keď tu bol pán docent Farský, tak ten hovoril, on rieši infarkt v súvislosti s pohybom, že kráčajte ale do kopca. Áno, to je veľmi, veľmi krásny tréning. A tam naozaj sa vieme dostať do toho, čo a nemusíme ísť do fitka. Keď si máme nejaký kopec, povedzme, že má 100 metrov a 6 krát ho vyjdeme, to je normálne seriózny. Čiže sankovanie je super. Ešte sa človek odvrzie dole. Sankovanie najlepšia vec, čo môžete robiť s deťmi, ešte dokonca keď si že ich vytiahnete do toho kopca, tak to je tak veľmi skvelý silový tréning. Úplný benefit. Len by som podotkol, že keď človek má tú možnosť, je dobré robiť ten silový tréning. Takže naozaj občas idem aj do toho fitka, nechám si ukázať techniku odborníkmi, naozaj na Slovensku už máme kvalitných odborníkov, lebo aj keď chceme napríklad niečo robiť, aj máme dobrú techniku, aj nosenie toho nákupu do schodov. Ak tá technika nie je dobrá, môžeme si poškodiť chrbticu a tak ďalej a tak ďalej. Čiže aspoň z pohľadu toho naučiť sa, ako si mám čupnúť, ako si mám sadnúť, ako mám, ja neviem, chodiť do toho, do tých schodov, ako, či mi noha neubíha, či si koleno nezničí, je dobre si to nechať. Vysvetliť a naučiť sa ten správny pohyb a potom si to môžeme robiť čiže v podstate sami. Čiže asi nie je úplne najlepší nápad si zbaliť svoj úteračik a vyraziť do fitka v januári a vyskúšať všetky stroje, ktoré tam sú. Asi naozaj treba sa zveriť odborníkom, čo sa tohto týka. My sme hovorili o tom kalorickom deficite. Čo to je, pán docent, vlastne kalorický deficit? Naše telo denne a na to, aby v podstate žilo, musí používať energiu
a to je taký ten bazálny metabolizmus pokojový. Keď začneme cvičiť, tak samozrejme potrebujeme ešte viac, lebo ten pohyb nám je, musíme dať väčšie množstvo energie, to máme jak s autom. No a to je ten, to je to, čo potrebujeme. Ak my príjmeme rovnaké množstvo kalórií, tak sme niekde na nule, nemali by sme ani chudnúť, nemali by sme ani priberať. Ak jeme viac, než vydáme, tak to je chudnutie, to je nadbytok kalorický. A keď v podstate príjmeme menej, tak to je ten deficit. A to je princíp tých redučných diét, kde obmedzujeme príjem kalórií pod to množstvo, ktoré normálne by sme potrebovali. Telo by malo zareagovať tak, že začne strácať nejakú telesnú hmotu, lebo musí doplniť tú chýbajúcu energiu. No a väčšinou myslíme si, že ju doplní z toho, z tých tukov, ale my vieme, že keď tam nedáme tú pohybovú intervenciu, tak bude používať aj sval ako zdroj energie, lebo aj sval je taká zásoba aj bielkovín pre telo, aj ako aj energie pre telo. Takže preto ubúda nám aj svalová, aj tá tuková hmota. Sú ľudia, ktorí napríklad sú ľudia, ktorí majú vysoké BMI, práve preto, lebo sú ťažkí. Ale často sú to ľudia, ktorí majú naozaj aj veľké množstvo svalov. Ako je to rozdiel? Rozoznáva už toto veda, lebo BMI omlatí vždy každý lekár človeku o hlavu, keď príde. Ale skutočne sú ľudia, ktorí tých svalov majú prirodzene možno viac. Tie svaly potom ako spalujú? Ako je to s ich metabolizmom? BMI je trošku problémové, ak si na to ten človek nedá pozor v kontexte. Poznám tiež osobne telovýchovného lekára dokonca, ktorý trénovanému človeku povedal, že no, máte nadváhu, ale pritom on bol svalnatý, lebo idem podľa BMI, čo je nič len pomer výšky a telesnej hmotnosti. Takže na to si treba dať pozor. Lebo asi záleží naozaj na tom, čo tvorí tú hmotnosť. Áno, samozrejme. Áno. Takže svaly sú ťažšie ako tuk. Áno. To sa vie. Áno, a preto tí naozaj ľudia, ktorí majú veľa svalovej hmoty, často vindú, že majú nadváhu. To je bežné u hokejistov, s ktorými robím, a keď ich odmeriate, tak majú okolo 10% tuku, ako Tomáš Tatár, ale Hej. U nich by už to vyšlo, že buď sú na hranici, alebo už môžu byť aj nadváhu. Nevrajme u silových športovcov, ako sú nejakí, ja neviem, spierači, ktorí takisto môžu už vyn z toho, ako takisto kulturisti, ako obezní, alebo ľudia s nadváhu. Takže toto tam nie je tak, ako sa to niekedy interpretuje. Neviem, čo bola tá druhá časť otázky. Že v podstate, ako u týchto ľudí funguje metabolizmus? Že naozaj môže sa niekto napríklad narodiť s tým, že má viac svalov ako iný človek, alebo má väčšiu tú svalovú hmotu? A ako spaľujú títo ľudia? Sú rozdiely. Sú dokonca aj mutácie, známe u zvierat, u myší, u kráv. Také tie, neviem, plemená, ktoré sú obrovsky osvalené. V podstate tá krava nič nerobíme, len chodí po lúke. Tam dokonca v tých extrémnych prípadoch tá krava nevie ani normálne rodiť, lebo to telo je už tak veľké, že musia rodiť vlastne cisárským rezom. Tam sú mutácie, kde naozaj pri minimum aktivity ten sval nemá brzdu a rastie stále. A my vieme, že takéto mutácie sú aj u ľudí. Nie je ich veľa, ale sú. Poznáme, je to aj zadokumentované, že sú takí ľudia, ktorí naozaj sú extrémne osvalení. Máme aj opak. Máme tzv. Konštitučnú štíhlosť. To sú ľudia, čo môžu robiť, čo chcú. Chodí do posilovne, koľko chcú. A stále budú v podstate vyzerať ako špageta. Tak, bohužiaľ. Ale to neznamená, že nemôžu byť zdraví, že ten sval není silný, len je štíhly. Nemá tú tendenciu rásť tak, ako má napríklad tendenciu niekto iný. Takže tam sú obrovské rozdiel. Ľudia, ktorí napríklad nemusia naozaj veľa cvičiť a skutočne majú tie svoje sixpacky a proste sú celý taký pekný vyrysovaný. Sú ľudia, ktorí cvičia veľa a napriek tomu to svalstvo nie je také pekné a nie je také viditeľné. No, tam otázka je, či cvičia dobre. Každý, keď bude cvičiť, bude vyzerať lepšie. Ja vrajím, že aj žena, keď môže mať pár kil navyše, ale keď cvičí, ono to vidno, lebo aj ten tuk je pekne na nej usporiadaný. Hej. Že to je to proste to formované telo je raz formované telo. A naopak sú niektoré teraz hlavne niekedy si, ešte sa stále pozrie niekedy po dievčatá, že mladé dievčatá a štíhle, ale to je, by som povedal také, nie je to želatina, ale ja to nazývam, že želatina, že to je nezdravá štíhlosť, keď vlastne je tam málo svalovej hmoty, aj v podstate veľa tukovej hmoty, takže už mladí ľudia s tým majú problém. A nehovoriac o senioroch, tí často majú s tým problém, že postavia sa na váhu, super, však mám akože dobrú hmotnosť, ale pritom to môže byť tzv. Sarkopenická obezita, že majú
podstate veľmi málo svalovej hmoty a veľa tukovej hmoty a to je veľmi nezdravé. Jasné, čiže to naozaj nie je správne. Dostať sa do toho kalorického deficitu sa človeku zdá možno niektorým ľuďom naozaj také dobre, ale čo mám teda teraz robiť? Keď chcem, aby som prijímal menej kalórií, než som prijímal, koľko som vlastne prijímal a ako mám vedieť, koľko mám zjesť, aby som prijal menej? Ako v ľuďom sa to zdá, že možno, že rátať nejaké kalórie, že preboha, ja sa v žiadnych tabulkách nevyznám. Čo by ste povedali takýmto ľuďom? Ako to skúsiť? Určite je chyba ísť do nejakého veľkého deficitu, lebo to telo tam jednoznačne bude, to je koncentračný tábor, že tam všetci boli chudí, ale to je absolútne nezdravé a počase to vedie k poklesom imunity, niektorým chýbajúcim minerálom, vitamínom, takže to určite nie. Ten deficit ideálny za mňa pre väčšinu ľudí je, mám tu ten denný tú potrebu aj s tým cvičením a odrátať niekde medzi 10 až 20 %. Okolo 20 % je také, že aj to pomerne rýchlo ide, aj je to stále udržateľné, tie porcie jedla sú väčšinou také, že vás to zasíti. Čiže okolo tých 20 % mínus je to, čo sa odporúča. Kedy si to bolo veľmi zložité, lebo však museli ste si počítať alebo nejaké tabulky. Dnes máme aplikácie. Čiže tie fungujú. A tie na toto... Nie je to úplne profesionálne samozrejme, ale naozaj to ide tak dopredu, že tie aplikácie, keď vy si len budete za deň nahadzovať, čo všetko zjete, tak vám to krásne dá pomerne presné množstvo energie, tukov, cukrov, bielkovín. No a už potom nie je problém si načítať pár vecí, že asi, alebo zistiť aj dá sa cez internet, koľko by som mal mať denný ten príjem, odráta 20%, dokonca tam sa to dá v tých aplikáciách nastaviť. A dodržať, ja neviem, že príjmem niekde okolo 1,8 gramu bielkovín za deň, to vám zase vyhodí. Takže v dnešnej dobe týchto aplikácií ich naozaj viac, máme aj také, ktoré fungujú na Slovensku a české prostredie tej potravy. Ja si myslím, že to nie je problém, len netreba tomu prepadnúť, lebo aj to je porucha, že budem zase rátať každú kalóriu. Povedzme, na začiatku to treba robiť týždeň, naučiť sa tie asi gramá, že potom stačí raz, dvakrát do týždňa si to keby urobiť, či som tam, lebo oko nie je presné, často viete, že to, keď budem podľa oka robiť, tak to nie je úplne ideálne. A takto sa raz za čas prekontrolovať a budeme vidieť, či je to úspešné, či to nie je úspešné. Čiže má možno zmysel aj vážiť si jedlo? Naozaj, že skúšať proste zistiť, koľko to má gramov, to meso, čo som si hodila na tanier? Toto váženie. Lebo mne sa to zdá akože úplne šialené, že by som behala s váhou po svete. Je to dlhodobo neudržateľné. U niektorých športovcov to robíme, ale tiež snažíme sa len krátkodobo. A aj keď my používame jeden slovenský produkt, neviem, či môžem povedať názov toho, je to ako Plenit sa to volá. Uh-huh. A tam, keď sa generujú tie množstva, tak je to jednak v gramoch, ale vždy je tam aj napríklad, že povedzme 14 gramov mandly, ale tam sa ne, to znamená 6 kusov. Uh-huh. A je to buď na lyžičky, na kusy. Takže tá aplikácia to preráta tak, vlastne, že to človek nemusí robiť sám. Aby to bolo praktickejšie. Uh-huh. No. A potom človek sa to dostane do oka viac menej tie veci, keď to robí dlhodobo. A to je aj cieľ toho celého, že naučí toho človeka asi, aké sú tie porcie, ktoré by som mal jesť. A samozrejme dôležité je, my veci máme radi čísla, fakty, že raz do týždene sa odvážiť, a za mňa aspoň si odmerať obvod pásu. Ten je dôležitejší než to BMI. Povedzme si pravdu. Áno, áno. Je to tak. Lebo to nám... Môže sa stať, že ideme chudnúť a začneme cvičiť do toho s dobrým trénerom, no a zrazu chudnem veľmi málo. A to je také, že ale vedia, nechudnem, aj dietu držím. No ale zistíme, že obvod pásu šiel dole o 3 cm. To znamená, čo sa stalo. Išli sme z tuku a nešli sme zo svalov. Tak, pribrali sme svalovú hmotu, čo je super a stratili sme tuk, čo je tiež super. Čiže, a to sa nám tiež aj v našich štúdiách dokonca s ľuďmi, ktorí mali nízky testosterón, muži, tak tí sa normálne že formovali a hmotnosť samozrejme nemenila. Ale to je tá zmena pozitívna. Takže preto ten pohyb má naozaj veľký význam a skutočne sa treba hýbať. Nie je to len tak. Keď sme hovorili aj o tých deťoch, hovorili ste o tom, že naozaj tie dievčatá možno, že v tej puberte nevyzerajú dobre, pretože skutočne napriek tomu, že sú štíhla, vidno, že nešportujú. Keď človek priberie v detstve, že sú tie deti obézne, je to tak, že ťažšie sa z toho chudne, keď je človek potom dospelý? Čo sa tam vlastne deje? Lebo tie tukové bunky, oni sa vytvoria a potom už sa len vyprázdnia. Že je to ako prázdny sklad, ale oni tam sú.
Dá sa tomu nejako, alebo teda mali by sme naozaj na to dbať, zabraniť tomu, aby to dieťa pribralo v detstve, aby bolo obezné? Na toto sú aj väčší odborníci na Slovensku, to sú to manželia Balážovci alebo manželia Okropcovci, čo sa týka tuku. Ale tá tuková bunka sa môže aj zmnožiť, čiže môže naraz množstvo tukových buniek, a to je práve to detstvo v tomto problematické. Začnem od konca, že len asi 30% ľudí dospelých, ktorí sú obezní, boli obezní ako deti. To znamená, že v dospelosti si za to viac menej môžeme sami. Nejakým spôsobom sami. A znova aj tých, ktorí to majú ako, ako diagnózu, je veľmi málo. V tom detstve je problém, že keď to začnem riešiť neskoro, lebo ak sa nemýlim, tak asi 8 z 10 puberťákov, ktorí sú už obezní, si to zanechajú do dospelosti a len dvaja sa im podarí redukovať nejak telesnú hmotu. Ale napríklad u 6-ročných detí to je o mnoho úspešnejšie. Tam je to, myslím, že 50 na 50. Čiže čím skôr začneme to dieťa riešiť, tým je to lepšie pre to dieťa do tej budúcnosti. A vraví sa, že ono z toho vyrastie. No ak máme také baculaté dvojtojročné dieťa, OK, ale už je do školy a stále je baculko alebo baculka, mali by sme to riešiť. Čo verím, že sa mení, ale tiež som aj od lekárov počul, že často toto pediatri ako keby moc neriešia, však naozaj, že vyrastie z toho. Ale z toho. Čím je to dlhšie, čím to tak nechám, tým je to väčší problém potom pre to dieťa. Čiže naozaj a naopak možno, že aj to športovanie, že ak tie deti necháme športovať, motivujeme ich k tomu, aby sa hýbali v detstve, tak im to možno naozaj zostane do tej dospelosti a možno aj to telo inak reaguje. To je jednoznačné. Keď deti alebo ľudia športujú v detstve, v puberte, tak je to veľmi dobre, lebo jednak získajú návyk k tomu. Ale naše napríklad svalové bunky žijú veľmi dlho. Uh-huh. A tomu sa hovorí svalová pamäť. Že ono telo si pamätá. Telo si pamätá. Presne, keď aj človek prestane športovať, možno priberie a v 30-ke, 40-ke sa rozhodne, že idem znova športovať. Je chyba do toho skočiť že rovnými nohami a ísť do tých napríklad hmotností, ako som dvíhal predtým, to je cesta k zraneniu, ale keď to začne robiť, tak veľmi rýchlejšie sa adaptuje a znova sa rýchlejšie vyformuje. Ono je dobre začať cvičiť hocikedy, ale netreba byť demotivovaný, keď začnem s niekým a zrazu jemu to ide rýchlejšie, ale ak on v mladosti športoval, tak je to prirodzené, lebo to je presne tá svalová pamäť, ktorú on má a proste toto sa nedá oklamať. Čiže preto je dôležitý pohyb v každom veku, ale naozaj treba začať čím skôr. Naozaj platí, toto je možno, že ďalší taký úzus, že človek by mal chudnúť 4 kg mesačne, nie viac, lebo to už nie je dobré. A je to naozaj tak? 4 kg, to mi príde kilo. až to veľa. Vám príde až dosť. My, keď chudneme štandardne, tak povieme tým ľuďom 300 až 400 gramov za týždeň, čo nám mesačne dáva okolo 1 kilo max, až 1,5. Čiže za nás to zdravé chudnutie 1,5 kilo mesačne, ale chceme, aby to bol tuk. Nechceme, aby to bol sval. Lebo áno, vieme schudnúť 3 kilo, ale vieme, 4. že ďalšieho 1,5 kilo je ten sval. To nechceme. Preto to chudnutie 4 kilo. Dobre, ak máme naozaj už obezných ľudí v 2. 3. stupni, tak dá sa to. Ale ak máme ľudí, ktorí majú nadvahu alebo len ten prvý stupeň obezity, tak 4 kg už prídu pomerne. To už je dosť. Hej. A radšej to rozložiť v čase, aby to bolo dlhodobo udržateľné. A čo potom druhý problém, aby sa to nevrátilo, keď skončím s tom dietou, lebo to je obrovský problém. Málo ľudí si udrží tú hmotnosť. Čo je to vlastne ten jojo efekt? Lebo to je teda najväčší strašiak chudnúcich, naberajúcich dokola. Čo je vlastne podstata toho javu? Prečo je to tak? Naše telo je veľmi múdre a keď mu 5 dní nedávate jesť, tak si povie, no, tak zle je, ideme šetriť. Časy hojnosti sa pominuli. Ideme šetriť. A ono si upraví všetky tie veci, ktoré má, tie molekulárne a iné mechanizmy, takže spomalí ten metabolizmus. Čiže bude ako keby, to je presne ako človek, že začne šetriť, už nebude toľko kúpovať si nových vecí, bude častejšie požívať staré veci, tak aj to telo bude menej obnovovať tie bunky a tak ďalej. No a dá sa do šetriaceho modu. Čiže nám klesne v podstate ten pokojový metabolizmus. A keď do toho zrazu ja sa vrátim a dám viac kalórií, tak telo urobí, no,
OK, tak aby sa mi nestalo na budúce, tak si to teraz radšej všetko uložím. Všetko si to uskladním. Presne. To sú také tie zmeny v metabolizme, že sa spomalí a keď to tam zrazu náhle dáte, tak si to uložím. A v tej histórii to bolo dobre, lebo tak sme fungovali, že nebolo, bolo, tak treba najesť. Treba si uložiť, jasné. Uložiť, no len v dnešnej dobe, bohužiaľ, toto nám ostalo, ale svet sa úplne zmenil. Čiže teraz je ten nadbytok stály. Lebo naozaj to, čo, že schudnúť nie je problém, problém si je to udržať. A existuje na toto možno nejaká pomocka, že dobrá, ľudia si teda aplikáciami vyrátam si tých o 20% menej, potom čo, si 20% pridám? Potom, ono sa tomu hovorí, že reverzná dieta. Potom postupne pridávam naspäť tie kalórie a sledujem si, či si udržujem hmotnosť alebo nie. Povedzme, že idem o 20% dole, dosiahnem, schudnem 3 kg, som spokojný. No tak teraz na týždeň si zvýšim, keď som ľahší, o nejaké 3 alebo 5%. Čiže z tých 20 nedám naspäť tých 20% naspäť, ale len o 5% zvýšiť príjem kalórií. Som tam nejaký týždeň, dva, nič sa nedie, super, pridám z tej novej kalorické ďalších 5%, až sa vrátim na to, čo som jedol, ak stále si držím hmotnosť, tak nič sa nedie. Ako náhle začnem naberať, tak už sa musím vrátiť od tých 5% naspäť a počkať chvíľku alebo vyskúšať to znova po nejakom čase. Možno, že keby sme sa vrátili k tomu vianočnému jedeniu, čo vlastne v tejto súvislosti urobí s človekom, keď sa v podstate 2 týždne vyslovene prejedá? Lebo sú ľudia, ktorí sa rozhodnú, že tak teraz to idem zjesť všetko a naozaj proste nepretržite jedia. Tam sa dokáže ten človek pribrať skutočne aj 5-6 kíl. Dnes mi kolega na fakulte vravel, že pribral 5 kíl, takže to bývalý reprezentant, takže to je úplne naozaj bežné. Reprezentanti a zákusky sa môžu niekedy. A čo toto urobí s tým telom? Akože keď my do tohto teraz sa rozhodneme, že wow, tak teraz to idem všetko zmeniť a idem proste po tomto prejedaní sa v podstate dať takýto reštrikčný režim, môže to vôbec nejakým spôsobom fungovať? Alebo je to telo úplne pološialené z nás? Dobre ste to povedali. My napríklad nerobíme nejaké intervencie cez Vianoce. To znamená, snažíme sa skončiť všetko pred Vianocami a začať v januári. A od polky ideálne januára, lebo tam tie 2-3 týždne naozaj vo väčšine prípadov to je, ako ste to pekne nazvali, že šialenosť. Keď to robím 1 dní, 2 dní, to telo je v poriadku. Ale už ako náhle to trvá 5 dní, týždeň, 2 týždne, tak to telo, to krásne by ste videli, keby ste išli na krv, že to máte všetko zhoršené. To je naozaj to tam, už telo sa začína výrazne, ako to tak poviem, humplovať. Tá vianočná večera nie je problém, ale ak v tej vianočnej večeri ideme týždeň, tak to už bude vidieť. Jasné, čiže naozaj ono to nie je len to, že naberieme na tej hmotnosti, ale to je vyslovene nezdravé. Áno, to keby sa urobil nejaké krvné rozbory, tak určite aj tuky sú vyššie, ako sa volí cholesterol zlý, dobrý, no nemám tieto pojmy rád, ale áno, glukóza a tak ďalej. Čo napríklad v tomto celom urobí alkohol? Dá sa chudnúť s alkoholom? Že sú ľudia, ktorí si neodpustia tie 2 deci vína alebo pivo, dajme tomu aj potom, čo si zacvičia. To poznám takých, že teraz idem na pivo. No, alkohol to je... On je to bunkový jed svojím spôsobom. Aj teraz bol nejaký taký pekný článok v jednom slovenskom denníku. A strašne kazí chudnutie alkohol. Nehrobíme, čo robíme, tak s tým alkoholom stále sa kazí to, že chudneme z toho brucha, čo je to v podstate ten najnezdravší tuk. Ak tam do toho dávame alkohol, tak po tréningu máme zníženú regeneráciu, obnovu tých svalov a tak ďalej. Kvalita spánku je horšia. To znamená, že my rýchlejšie zaspíme, ale tie hlboké fázy, kde sa nám napríklad vylučuje ten rastový hormón, kde chudneme, tak tie sú potlačené. A naopak sa môžete zobudiť po trošku väčšom množstve alkoholu po pár hodinách a taký, že až vám srdce bije, lebo tie metabolity alkoholu jednak nám dráždia a nervový systém. Čiže znova, kazím si ten spánok tým alkoholom. Takže za mňa, ak chcete naozaj chudnúť efektívne, ani ten pohár vínka by tam nemal čo robiť. No sa to nezdá, ale naozaj to kazí. A čiže, spomaluje všetky tieto veci. Čiže skutočne by to človek naozaj
asi mal úplne vynechať. Keď ste hovorili ešte o tom spánku, čo takí ľudia, ktorí prirodzene chodia neskoro spať? Lebo sú ľudia, akože sa hovorí, ono sa to tiež dá si natrénovať, že sú tí slavici a sovy a tí, ktorí teda ponocujú do neskorých hodín. Ja si neviem predstaviť aj ľudí napríklad, ktorí jedia v noci, ale sú ľudia, ktorí naozaj proste majú tie nočné záchvaty hladu. Čo takíto ľudia? Lebo keď je niekto hore naozaj do jednej, do pol druhej a jedol naposledy o 6, tak takí ľudia sú potom logicky asi hladní. Samozrejme. A ešte aj grelín do toho fičí. Samozrejme. Takže čo keď niekto chodí spávať takto? Otázka je, či je to jeho prirodzená danosť. Lebo máme, vy ste spomenuli tých slávikov, sovy, tomu sa hovorí chronotyp. A má to aj čiastočný genetický podklad v tých hodinových génoch, len takých tých extrémnych ranných typov a extrémnych večerných typov v populácii nie je veľa. Možno povedzme si 1 z 2 z 10. Ale 8 z nás sú tzv. Neutrálne typy a v tomto prípade veľa ľudí chodí, robí do jednej, ale tomu sa hovorí sociálny jetlag. A krásne to vidno na tom, že aký je rozdiel napríklad medzi časom. Ono sa vraví tak, že my stred spánku, teda keby sme nejak vyrátali, kedy idem spať, kedy vstávam. A ak je to veľký rozdiel medzi pracovnými dňami a víkendom, hodina, dve, tak vieme, že sme v sociálnom jetlagu. A to, čo robíme cez ten týždeň, nie je dobré, že chodíme neskoro spávať a tak ďalej. Že posúvame ten stred spánku inde, potom nejak to dospávame. A potom nie je prirodzené. Takže ja keď napríklad robím aj so športovcami, už nejaký čas im dávam spraviť si test, dotazník na ten chronotyp. Ešte som nemal žiadneho extrémneho. Takže preto potom poviem, že to, že chodí spať o jednej, je len to, že to proste si zvykol, natrénoval si to, ale nie je to dobre. Vráť sa. Tam často sa spýtam, nezýva sa ti už o 9? Že no hej, ale však a čo? Tak idem ďalej. Hej, no aj zývajúc. Prirodzene telo ti povie o 9, že už by si to mohol pomaly zabaliť. Chápem dnešnú dobu, ale znova nie je to prirodzené, nie je to zdravé a sami si tým ubližujeme, keď nepočúvame naše telo v tomto smere. Dobre, takže keď to zhrnieme, teraz je polovica januára, to už tých nadšencov to pomaličke opúšťa, tie diety. Dá sa povedať, že takéto v úvodzovkách povianočné chudnutie by sa asi malo zmeniť na celoročný pokus o zdravý životný štýl a o to, aby človek jedol primerane tomu, čo robí a ako funguje. Tak, nájsť si to, čo sme povedali na začiatku, niečo, čo mi vyhovuje, baví ma to, je mi to, neobmedzuje ma to. A znova, aj keď som vravel, že dobre, nejedzte už večer. No, keď budeme toto robiť, neviem, 5 dní, 6 dní v týždni a raz do týždňa máme večeru s rodinou a ideme niekde do reštaurácie a bude to o 9. o 10. znova, je to o mnoho lepšie, ak by som to robil každý deň. Bude to mať svoje benefity. Telo sa z toho pomerne rýchlo spamätá. Čiže čím viac tých dní v roku bude mať takých, že je to zdravé, je to v tom správnom čase, tak nám to bude benefitom. Raz začať nejaký, ako sa tomu hovorí, ten cheat day, že urobím, zjem niečo, čo. A je to také, že to štartuje tiež metabolizmus, lebo aj to som sa niekde dočítala, že raz za čas aj v diete sa treba poriadne nájsť, aby ten metabolizmus sa nespomalil. Ako toto vedecky asi to nie je nejak pomôcky, ale na určite Instagrame. Áno. Hlavný zdroj vedeckých faktov Instagram a TikTok. Treba bohužiaľ čítať váš Instagram, lebo tam sú naozaj zaujímavé vedecky podložené veci. Ďakujem. Teraz som zase ja hej, sa teraz vypol, ste sa strátil. Lebo hovorili sme o tom, že už ani asi neviem spomenúť. Ale asi to už tento rozhovor trvá dlho. Asi to už tento rozhovor netrvá trošku dlho, ale už ho naozaj ukončíme. Bolo to každopádne zaujímavé, hovorili sme o tom životnom štýle. Čiže treba to naozaj dať tak, že keď to aj raz za čas spravíme, teraz sme si na to spomenuli, tak to neublíži. Podstatné je, aby tých 5-6 dní bolo. Hej, to sú akože také moje návody, vedecky to není vyskúmané, ale bežne to používame. A hlavne je to dôležité aj kvôli hlave, občas vypnúť, nejak sa trošku inak. Ale znova, ak musím vypínať a tá dieta je pre mňa obmedzujúca, nie je to dobrá dieta. Lebo ja často sa mi stane, že robíme, že ideme chudnúť s niekým a dáme mu tie množstva jedál a on mi volá, že ale to je viac, to je nejak veľa. A potom po troch týždňov, že ale ja fakt chudnem a ja tomu nerozumiem a ja jem viac, no, lebo ten metabolizmus a tak ďalej. Čiže
Tak, čiže treba naozaj asi, aby to bolo živinovo správne, aby človek nebol podvyživený, napriek tomu, že je veľa. Musí to chutiť, lebo čo nebude chutiť, na tom nevydrží nikto dlho. To platí od jónových nápojov až po normálne jedlo. Takže nájsť si naozaj to, čo nám vyhovuje, a malo by to potom fungovať dlhodobo a dobre. Pán docent, ja vám veľmi pekne ďakujem za zaujímavé informácie a teším sa, že ste prijali pozvanie ku nám do štúdia a všetkým nám želám teda, aby to nebolo povianočné chudnutie, ale aby to bol naozaj celoročný zdravý životný štýl. Ďakujem. Držím palce všetkým a ďakujem za pozvanie.